Ahojte priatelia, po dlhšej pauze zase pri novej dávke faktov. Už z názvu viete, o čom bude dnešné video a verím, že hlavne veková kategória 30-tníkov sa pozretím tohto videa neubráni. Áno, Sestra v akcii bola hitom 90. rokov a my si priblížime zákulisie a zaujímavosti prvej aj druhej časti. Pozrieme sa na niektoré chyby vo filme a ukážeme si aj, ako vyzerajú hlavní predstavitelia dnes. Mladším filmárom, čo nevideli tieto snímky, odporúčam stopnúť video a pozrieť si ich, pretože tu budem ako vždy spoilovať. Vy ostatný video nevypínajte, lebo začíname. Postavu Dolores mala pôvodne stvárniť známa herečka Bette Midler, ktorú môžeme poznať ako čarodejnicu z filmu Hokus Pokus. Tá ale nakrúcanie odmietla s odôvodnením, že film nebude mať úspech. Po premiére filmu v jednom rozhovore priznala, že sa mýlila a že to bude navždy ľutovať. Filmová policajná stanica v Rínu je v skutočnosti hlavná pošta, pred ktorou filmári nechali zaparkovať policajné autá. Tieto hliadkové vozidlá riadili skutoční policajti, ktorí mali na starosť bezpečnosť na placi. Skutočná policajná stanica v Rínu režisérovi príliš policajnú stanicu nepripomínala. Rok po premiére herečka Donna Douglas so svojím partnerom Kurtom Wilsonom podali žalobu na štúdio Disney, Whoopi Goldbergovú a ich produkčné spoločnosti. Obvinili ich, že celá Sestra v akcii bola ukradnutá z knihy. Manželia vraj v roku 1985 podľa knihy napísali aj scenár a v rokoch 87 až 88 ho trikrát ponúkli štúdio Disney. Podľa súdnych spisov medzi knihou manželov a scenárom štúdia Disney možno nájsť viac ako 100 podobností. Manželia požadovali od spoločnosti $200 miliónov. Po roku súdnictva manželia odmietli mimosúdne vyrovnanie v sume $1 milión. Nakoniec súd rozhodol v prospech štúdia Disney a ďalších obvinených. Obálka časopisu The Rolling Stones s Whoopi Goldbergovou, ktorú možno zazrieť počas záverečných titulkov, je ako jediná spomedzi zobrazených reálna. Počas filmu sa neraz vyskytli obrovské tvorivé rozdiely medzi herečkou a Disney, čo sa ku koncu natáčania ešte prehlbilo. Keď film vyšiel, napätie bolo tak veľké, že Goldbergová odmietla propagovať film akýmkoľvek spôsobom. Postavu citlivej ryšavej sestry Márie Robert stvárnila Wendy Makina, ale všetky jej piesne zaspievala vokalistka Andrea Robinsonová. O rolu sa uchádzala herečka Jennifer Love Hewitt, ktorú poznáme zo seriálu Stratené duše. Potom, čo projekt opustila Bette Midler, bol scenár niekoľkokrát prepísaný. Režisér nepovažoval konečnú verziu scenára za svoju prácu, prial si, aby sa v titulkoch objavilo scenár od Goofyho, čo ale bolo zamietnuté, takže si ako pseudonymum vybral meno Joseph Havard. Pôvodne sa hlavná predstaviteľka mala volať Terry Van Cartierová. Rudnick prezradil, že nápad na zmenu mena prišiel od samotnej Whoopi Goldberg, ktorá mu povedala, že vždy túžila hrať podstavu s menom Dolores. Kláštor, v ktorom sa Dolores schováva, je katolícky kostol svätého Pavla na ulici Voli číslo 221 v San Francisku. Sestra v akcii bola celosvetovo 6. najvýnosnejším filmom v roku 1992. S rozpočtom len s 30 miliónmi si tento film zarobil celosvetovo $230 miliónov. Sestra v akcii 2. V prvom filme nosí sestra Mária Robert iný hábit ako ostatné mníšky. To preto, že je novička. Pozornému oku neujde, že aj v pokračovaní stále nosí habit novičky, aj keď už uplynulo niekoľko rokov. Nejde však o žiadnu chybu, pretože ak sa mníška necíti byť pripravená stať sa plnohodnotnou mníškou, môže byť novičkou ako dlho chce. Dcéra Whoopi Goldberg, Alex Martin, si zahrala jedno z detí v Doloresinej triede. Slávny nemecký televízny moderátor Thomas Gottschalk, otec Wolfgang, si zahral vo filme vďaka tomu, že sa Whoopi Goldberg kedysi zúčastnila jeho programu. Keď sú študenti na basketbalovom ihrisku, postava Lauryn Hill Rita začne repovať,
čo ale nebolo vôbec v scenári. Veľká pozornosť sa venovala tomu, aby boli ruky Jamesa Coburna, pán Crisp, vždy úplne alebo aspoň čiastočne zakryté, pretože trpel artritídou. Whoopi Goldberg s týmto pokračovaním súhlasila až potom, čo sa Disney rozhodol financovať jej vysnívaný projekt Sarafina. Už som spomínal, že herečka Jennifer Love Hewitt sa uchádzala o rolu Márie Robert, ktorú ale nedostala. V tomto filme svoju šancu dostala a zahrala si jedno z detí v Delorisinej triede, Margaret. Prakticky hlavná postava Rita mala vo filme nádherný hlas, ktorým si získala srdcia mnohých z nás. Ani vo svojom reálnom živote tomu nie je inak. S hudbou začala už vo svojich 3 rokoch. Keď mala 13, zažiarila na doskách plne obsadeného harlemského divadla Apollo. Písala poéziu, hrala basket, behávala a popri tom bola jednou nohou v Hollywoode. Vo filme hrala drzú puberťačku, no v skutočnosti je veľmi vzornou a poslušnou dcérou. Na želanie svojho otca sa nevenovala filmom príliš a zamerala svoj cieľ na štúdium a spev. Po legendárnej speváčke Arethe Franklinovej prebrala titul kráľovna soulu, ktorý jej udelili jej fanúšici po celom svete. Whoopi Goldberg sa v roku 2006 objavila v divadelnom predstavení Sestra v akcii. Vypredávala plné haly fanúšikov po celý rok. Film mal trochu väčší rozpočet ako jednička, no oveľa menší zárobok. Z 38 miliónov dokázali z kín naškriabať len 130 miliónov celosvetovo. Minulý rok sa štúdio rozhodlo osloviť Whoopi o 3. pokračovanie a ona prekvapivo súhlasila. Ďalšia skvelá správa je, že aj celé obsadenie Mníšok súhlasilo s účasťou na tomto projekte. Film už má aj režiséra, scenár a aj premiéru, ktorá je na druhý rok. Sľúbil som vám malé chybičky vo filmoch, tak tu sú. Keď Dolores preberie zbor, požiada sestry, aby sa zoradili podľa hlasových schopností. Spýta sa, kde sú soprány. Zopár mníšok z opačných strán zboru zodvihne ruky. Požiada ich, aby všetky prešli do popredia na ľavú stranu. Ale pozornému oku neujde, že z pravej strany sa presunie iba jediná mníška. Počas titulkov až 3 titulky magazínov majú chybne napísané meno hlavnej hviezdy, ktoré je Dolores a nie Dolores. 2 ďalšie obálky to majú už správne. Keď Eddie príde do kasína ku koncu filmu, otvorí dvere na aute. Odraze si môžete všimnúť filmový štáb. Na konci filmu vzdáva nadšený pápež hold zboru Márie Clarence, keď im dáva standing ovation. Keď sa pápež postaví, musia sa okamžite postaviť aj všetci jeho spoločníci, ale môžete si jasne všimnúť, že jeho prisediaci sa ani nehnú. Deti sú v scéne, kedy nastupujú do autobusu smerujúcim na súťaž, oblečené v uniformách. Po príchode však vystupujú v bežnom oblečení. V scéne, keď deti dajú Dolores na stoličku lepidlo a ona sa díva cez dvere, v dolnom rohu si môžete všimnúť nápis AS z názvu Music Class, ktorý je prelepený. Keď však dvere otvorí, nápis je úplne čistý a celý. Keď otec Thomas hovorí sestrám, že Dolores je zabávačka z Las Vegas, sestra Mária Roberts zdvihne ruky k svojej tvári. Hneď na to ich má ale zložené po boku tela. A teraz si prezíte ich terajšiu podobu. Dúfam, že sa vám nové video páčilo a že mi necháte dole koment, aby som vedel, či áno. Budem čakať aj tvoj like a odber, ktorý mi vždy zlepšia náladu. Ďalšie videjko je na ceste, tak sa majte pekne, ahoj.